Moje malé vidry potočné. Výprava po potoku. Nelka. Samozrejme, že všetko opakujú po Nelke. Nelly! Nela! Čo si nedoslýchavá? Poď sem. Máme tu taký potok, on je, čo sa týka čistoty, čistý, len problém je, že na spodu sú bahenné nánosy, ktoré spôsobia, že psíkovia smrdia. Kuťušky! Poďte, poďte! Davka! A ty kade ideš, zlatičko? Cez prhlavu. Tak, Dorka prvá. Nela, poď! Tu je člúbko za ňou. Dafinka. Nela! Poď. No poďte, čučurky. Dafi, poď. Šikovná. Ideme.